Takže toto ľudia, moje meno Samuel, pri ďalšom videjku a dneska tu máme hru Slither.io, keďže myslím si, že táto hra je veľmi populárna na československom YouTube, takže rozhodol som sa si ju zahrať. Voľakedy, keď sa budím, tak si zahrám aj túto hru. Takže poďme rovno na to. Ináč je to prvé videjko na kanál Gamer.sk, čo ma dosť teší. Dneska je pondelok, čo mám dať ja. Ak ste nevideli to video, čo som na mojom kanáli vlastne hovoril o tej informačke, tak vám dám do popisku videa. Dobre, zajtra budem mať Let's Play Matrius, takže si to tiež môžete pozrieť. Ale teraz si pozrite hlavne môj Let's Play. Dáme si meno Samuel TV a poďme do toho. Dal som menej FPS, aby to asi tak nesekalo, aj keď to troška seká, ale tak dúfam, že vám to nevadí. A toto je taká za 100, dobre, zohrazíme to. No a dúfam, že vám to nevadí, že to troška seká, že je menej FPS, lebo som vážne, aby to nesekalo, ale vážne to iba trocha seká. Mne to ani moc nevadí, dúfam, že to ani vám nebude vadiť a ani tá kvalita. Takže, no, hneď takto sme už top 200, čo je úplne ženubáctvo a chceme sa dostať do top 10 ja. Preto mám na takýto skin, čo by mal byť veľký nový. Takže ideme aj tohto, ja som nubák. No dobré, 252 na prvú hru, no čo nie je celkom v pohode. Nie, prosím. Prečo tam musí byť reklama? Dobre, nevadí. Stiedil som mám svoj zvuk. No, takže ideme tu pozerať také malé kuličôčky. Ak sa chceme dostať do top 10, tak musíme mať viacej než 9403 skóre. Tohto sa snažíme. O nás sa snaží. Nie, to bol 10. To bolo o úplne pár centimetrov. Ak nie je milimetr. Tak, dobre. Teraz musíme, teraz to máme troška zľahčené, lebo teraz, ak chceme, tak musíme 6503, čo sa celkom dá nahrať. Môj rekord bol 27 000. Takže tak. Táto hra je úplne na rage. A ešte je taký jeden boss, teraz sa nevšimol, je v pravom dolnom rohu je vždy mapa a treba si ju všímať, lebo čím bližšie ste v strede, tak tým je to lepšie pre vás, lebo tam bude viacej hráčov a aj viacej potravy, aspoň sa najete. No, ako vidíte, tento má celkom pôjde, ale nehoľadol, aspoň čo, dobre, super, zreaguje mi to, nie, že zomre. No, dobre, škoda. Dobre, ideme ešte hrať. Dejím sa. Dobre, pozor. Ja som proste, ja sa chcem dostať do top 10 a nič proste nič. No ale teraz chcem sa dostať do top 10. Chcem aspoň dať 1000. Som nebol za dubaka úplného. Skôr mne proste nejde karta na Slither. Zdechni sa jeden hak. Jeden má PewDiePie skin. Ale vie sa čo urobiť. Taktiku na mňa. Aj, karamba. No, nevyšlo nám to, ale chceli sme ho dostať, ale zomerli sme. Dobre, teraz si zoberieme kúštek a tento by mohol, aj jak sa hovorí, zomrieť alebo zdechnúť po ňom. Dobre. No chceš... Maria, ja som noob. 80 skóre proste, ja nedám ani 500 skóre na natáčaní, akože vážne. A teraz už nejdem zo stredu a teraz nejdem ani moc vymýšľať. Tak dobre, trocha ideme vymýšľať. No.
30. Dobre. To je málo, ja viem, ale tak. Pre mňa je to dosť veľa, keď ja som tomu noob. A neviem, ako som mohla 27 000, lebo keď mám 1000, už som dosť opatrný. Tak. Oh, what the fuck. Akože zase 77, akože ja nedám už ani 100. Lebo čo ty kokos, ja mám... Dobre, aspoň takto. Super, 93. Tento je jeden z týchto dvoch, ale tento zelený, to bol najlepší. Potreba... Ja som král, ja som vás zničil. Ja som vás zničil. Au, je to tam akože vážne super. Troška mi to, teraz mi to laguje, ale to čo sa stalo? Nelaguj, prosím nelaguj, 2635 skôr. Tento sa ma snaží šikanovať, jak sa hovorí. Nie, prosím, neobkolecuj a somri. Som opatrný a sme v top 50. Poď, skúsme takto. To bolo dosť tesne. A majú obidvaja PewDiePieov skin. Je to tam! Sice mi to laguje strašne, ale je to tam. Ale mne to úplne laguje teraz. Sorry za lagy, ale 5000 skore je tam a sme 25. Super. Nie. Dosť veľká tesnotka, ja som mŕtvý, mne to boli sme 22, ja mám 5124 skóre. No, ešte si zahráme pár hier, ale laguje mi to úplne, takže sorry za lagy, ale škoda veľká, mohli sme tam byť. Nám by to úplne odlagovalo a boli sme tam, nie že v strede, ale bol tam veľa veľkých hráčov, vlastne hadov. A ináč nevysvetlil som ani princíp, ale asi ho ani vysvetľovať nebudem, ale tí, čo nesledujú ani YouTube scénu, iba mňa, čo im veľmi ďakujem, je vlastne tejto hry, že ste vlastne had, alebo hovoríte si to, čo chcete, a nemôžete sa dotknúť toho druhého. Nie je to na princíp Agaria, že kto je väčší, tak to zomrie, ale nemôžete sa dotknúť toho druhého, čo sa len úplne šuchnete toho druhého, no nie vždy, keď sa šuchnete, ale vlastne že iba troška, no tak ani nezomriete, ale dobre, keď sa dotknete toho druhého, tak ste mŕtvi. A princíp tejto hry, čo asi logika, že musíte mať čo najviac skóre, a vľavo dole máte skóre a že koľkatý ste z koľkatých. A napravo hore máte zase rebríček top 10. A prečo práve idem dole práve teraz? Vysvetlí mi niekto? No, dobre. Je to úplne rageová hra. A vážne odporúčam nemať pri sebe žiadne mobily, ani tablet, ani nič, proste klávesnicu si dajte v lakte pred, dajte si meno, dajte si to preč, a ak ste na notebooku, tak radšej to ani nehrajte, lebo to je vážne rageová hra. Dobre, no, pokiaľ sa vám tu keca, už máme aj 500 skóre, teda pardon, 498, sorry za chybu, error, ale máme 500 a je to super, takže bavil, mám 500 a ešte si vlastne krmí z týchto malých guličiek, keď to nikto není, ale teraz to aký malý išiel. Dobre, takto. Toto si dáme a tento už konečne aspoň taký jeden pečí. Dobre, takto sme sa išli tak troška sme to zariskovali, lebo som tam nemoc nevidel, že to tam všetko je. Ale aj teraz ideme troška zariskovať, tak nejdeme. Nie, som z toho veľmi nevšimol. Ježiš, to je veľká škoda.
Dobrá, už som toto videjko ukončil. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber na kanál Gamery.sk a matricovať môj kanál, máte to od popisku videa. Majte sa, vidíme sa pri ďalšom videu a sorry za lagy a možno aj menšiu kvalitu, neviem. Majte sa a idem sa pri ďalšom videjku.